Čaute ľudia, dneska si zahráme Roblox a v Robloxe si zahráme Pets Go. Nie som v tom úplne najlepší, musím povedať. Hrám na mobile teraz. Nie som to najlepší. Teraz sa to zmenilo na Instant Luck Potion. Tak to si pekne zoberiem. Potion 3 je dosť dobrá. A teraz zase nemám Blazing Dice. Predtým som tam mal Blazing Dice, takže som to zabudol natáčať. Ešte. A teraz je tam Instant Luck Potion 3. Aj to je dobré. Chcel som ešte zmieniť, že toto je môj invož, nie je úplne najlepší. Keby chcel niekto mi poslať nejaký gift cez mailbox, tak tu má presne môj nick. Tu mi môže poslať ešte mi tam poslať gifty. A nemusíte. Len na vás. Neviem, čo som chcel ešte. Tak keď budeme otvárať Blazing Dice Potion a keď ho otvoríme, tak použijeme aj Instant Luck Potion 3. To je dobrý. Čo je vlastne v Atom? Turky. Dobre. Počkej, to stalo 101 000. Že som nespravil. Neutratil za 101 000. A to už je jedno. To mám pocit, že 10 000. Teda len 70 rolov. Tak tu najzerám ešte nejaké coiny. A tu event, nič si tu nemôžem kúpiť. Aha, boss bude 9 minút. Kúpi si chvíľu, zostaneme aj pri bossovi. Ale som nazberal tieto fedry a otvoril som ten. Koľko ich mám? Reclamation 18. Budem také za obrazovkou aj na obrazovke. Budem off-screen. Naraz si tuto rybárim, keď rolím takové. To je Instant Luck. Vlastne tieto Lucky Potion používam. Týchto 54 rolov musel. A mi zapadala nejaká legendárka. Keby niekto mal Huge zadarmo, tak môj nick je dudovh1, tak posielajte. Máme nejaký dobrý petov. Toto neberem petov pod 100 000. Aby ste mi poslali, musí byť viac ako 100 000. A potom dneska by ešte malo video Pixel Gun 3D. Neviem, či to niekto pozná. Už zmyslel, že to bude nejaká mytika. Kámo! Jedna videjko tuto 300 000. Si je to dobré, ale dobre, na videjko tuto je to dobré. Že mi to bude teraz ešte dostane Huge. Dobrá, to je dobré. Žirafa. Keď tam nebola tá horka, čo bola, tak nebudem.
vykladám toľko legendary, že bude to, mám pocit, že 7 to 8, to tam sa to bude legendárka. Už len 29 rolov. Tak môžeme instalovať milión divákov. Dúfam, že podľa nemám vypadať dobrý. Nejak mi to nepadá. Joke. Dobre, divno. Musím rovnať z 3 petov na 100 000. Teším na čo. Ale to vypadá cute dosť. Hej, páno. Ako? Nie. Teraz tu budú padať iba samé trešoviče. A z tých malých čísel sa mi musí. Dúfam, že tam padne niečo dobré. Zakončíme si toto Blazing Dice a stopnem to tam a vydám to na YouTube. Za chvíľu. Tam posledný roll. Dobre. Idem z toho spraviť. Dám toto. Je to laglo? No, mám všetko. A môžeme ísť na to. Kamo do riči? Boríska. Tak toto bolo vážne hrozné. Takže, počkajte ešte, za koľko to bude tak? Takže čaute, dajte odber a like. A ja sa s vami lúčim.